Dobrý deň, volám sa Tomáš Prchal a vo firme B&R pracujem ako technologický manažér pre obrábanie kovov a robotiku. Priemysel obrábacích strojov je odvetvie s dlhou tradíciou, ktoré je v neustálom raste nielen na Slovensku. Firma B&R ponúka kompletné portfólio produktov pre automatizáciu obrábacích strojov. Dôležité je, že všetky produkty B&R si navzájom bez problémov rozumejú a tvoria bez výnimky integrovaný a škálovateľný systém. Výrobcovia obrábacích strojov čelia dnes niekoľkým výzvam. Sériovosť výroby klesá a stúpa potreba individuálneho prispôsobenia výrobku. K tomu potrebujú producenti flexibilné obrábacie stroje, ktoré rýchlo reagujú na zmeny produktov a parametrov výroby. Hoci sú stroje čoraz zložitejšie, musia zostať zrozumiteľné aj pre menej kvalifikovaných pracovníkov. Množstvo voliteľných prvkov robí zo strojov originály po stránke hardwarovej i softwarovej. Pomocou Reaction Technology sa našej firme podarilo skrátiť reakčné doby riadiaceho systému až na 1 mikrosekundu. Jedná sa predovšetkým o časovo kritické procesy, ktoré sme preniesli z hlavného procesora do inteligentných I/O modulov, pričom programovanie procesu stále ostáva v Automation Studio. Tým sme eliminovali potrebu drahého, špeciálneho hardvéru. Komunikačná zbernica PowerLink tvorí ideálnu hardvérovú bázu každej úspešnej pohybovej aplikácie. Táto real-timeová zbernica stojí na fyzike klasického Ethernetu. Vyznačuje sa svojou otvorenosťou a poskytuje konštruktérovi úplnú slobodu pri výbere topológie. Firma B&R ponúka škálovateľný riadiaci systém, prvotriedne digitálne pohony, motory s vysokou hustotou výkonu, soft CNC a integrovaný bezpečnostný systém. Toto všetko tvorí základ pre automatizáciu moderného obrábacieho stroja.